Čaute, čaute, čaute! Vítam vás pri novom videjku. V tomto videjku vám chce dať Rudo v tejto hre Dragon Adventures zadarmo nejakého draka. Na Ruda si ešte chvíľku počkáme, lebo jemu sa to načítava. Zatiaľ vám chcem ukázať tohto môjho Nedelera. A keď chcete, ja vám môžem dať súťaž a to bude o tohto Falugejsa. Tak keď chcete, môžete súťažiť. Stačí dať koment, vaše nickname na Robloxe a u mňa stačí mať len odber. Takže teraz ideme si dať s Rudom trade a ukáže, čo nám chce dať. Takže dávam Rudovi trade. Aha, ja mu sa to ešte načítava. Tak, zatiaľ... Je sa to načítalo. Ok, už sa mu to Rudovi načítalo, dúfam, že sa ti aj dáta. Hej, tu má nejakého zlatého draka. Ok, teraz mi Rudo dá trade. No, ja asi jemu. Áno. No, Rudo, už som ti poslal trade. Takže, Rudo, ukáž, čo chceš, že toto je súťaže, dobre? Čo tam dáš? A ináč, u mňa bude... Teraz dáme všetci do súťaže, o čo chcete súťažiť. Takže ja dám toto. A... Vlastne... A dám tam ešte jedno Ocean Egg. Ja mám tých drakov bohužiaľ u hviezdičky. Rudo, tak si skús odhviezdičkovať. Aha, vlastne Rudo ich má zahviezdičkovaných, aby si ich nemíňal na zbytočnosti. Ale toto nie je zbytočnosť, toto je súťaž. Tak, dobre, poslúchajte, čo vám Rudo dá. Je to veľmi špeciálne. A takéto vám hocikto nevie dať. Takže, je to limitované, no, asi neviem, ale asi je to limitovaná edícii drak. Takže, Rudo, dúfam, že to už máš odhviezdičkované a ti posielam znova trade. Dám tam Fajraha a Falugejsa. Rudo, už som ti poslal trade. No, takže ja ti dám to, čo chcem dať do súťaže. Takže takto a takto. Toto chcem dať ja do súťaže. A ináč v tomto videjku som vám zabudol povedať, že si môžete vybrať, koho veci chcete. Každý tam dá len dve veci. Takže buď chcete Falugejsa alebo Ocean Egg, alebo Falugejsa a Fajraha. Prosím, píšte do komentárov. Tak čus. Dáno, ja tam ešte niečo chcem dať.